Takže čus lidi, vítam vás u môjho nového videa. Dneska si spolu zahráme Murder Mystery. No a dneska toto video je nejaké špeciálne, lebo tu som s mojimi kamarátmi. Dobrý deň. Čaute. Ja som Mišo. A ja som Nela. A hráme Murder Mystery a ja sa bojkam. Dobre, Vieš, prečo táto mapa? vy máte nové menovky, že vy ste, že my... Mišo je murder. Videla som jeho zbraň. Nejsom. Miška, Ja nejsom. Ja sa bojím. On má dynamit. Aký dynamit? Ja neviem, on má v ruke dynamit. Ty si aký dynamit? A on má, on má v ruke. What the fuck? Tails? On má dynamit. Ja ho zabijem. Mišo? Ona je Ja som to videl, ja som bol šerif. Ja som dead. A ja som dead. A ja som dead. Aj ty? What the fuck? Dios. Oh, yeah, baby. What the fuck? Ja idem surfovať. Idem surfovať. Však tu je taký obchodík. Ja idem. Ja, že ideme chillovať tuto na jak sa to volá? Ja idem. Čau. Ideme chillovať. Počkaj, Ja. ja musím... Jej, on dáva shop. Ježiši, ja neviem, ako? Pomoc. Pomôcť, nemám. Pomoc. Á, dobre. Dobre, máš to. Dobrý deň, hore. Takže sme späť ľudia. Pozri sa na mňa. Hore sa pozri na seba. What the fuck? Victory! Je to vrah? Není, pozeraj. Čo meleš? Však Hero! Aha, tak nie. Dobre, berem sa aj. Nemusíš nás... Viktoru... Mapa. Police. House! Factory. A tak ok, Factory, že ste to vy. A dajte určite odber a like, aby ste... Áno, doporučujem, on má vynikajúce videá. No, zatiaľ to je úplne na začiatku, takže nejsú až tak dobré, ale... Ale sú dobré. Ako dá sa to pozerať. Kámo, ja Dá som sa to pozerať. innocent. Ja sa ťa bojím, Mišo, daj ten úsmev úplne tu. Ale čo, ja som innocent. No a? Pučkač. Vidím, že to je baba. Vidím. Ona má kosák. Ona má kosu. Mama. Ja žijem. Spektrum má. Ona dostala infarkt. Sorry. Ona dostala infarkt. Určite v sobotu vidieť nejaké video z Jumbareny, takže... Áno, v sobotu tam bude veľa ľudí a zahráme si hide and seek, čiže to bude A napínavé. mám novú kamerku, čo bude super, bude to lepšie a nebude to tak ožralý pohľad ako je. Všetko tam bude, Mišo. Vieš čo? A takí naši ostatní kamaráti. Hej. Chápeš. Nehovor iných mená. Iba moje si neprezradím moje meno. To je Mr. Banana. To vám nič vám iné neprezradím. Hej. Ja, že my ťa máme volať Mr. Banana. No, však. Ja som... On sa volá, ty kokos, Mr. Banana. A máme práve nové prezivky. Miške Mr. Melon. Áno, ne. Ja som Chcem jahodka. ja chcem byť citrón, ale som kyslý. Ja chcem byť jahodka. Takže Mr. Strawberry. Mišo je Ale som baba. Mr. Lemon. A koho to zaujíma ty? Počkaj, ja sa tu chcem ísť naklonovať. More. Ona ma zabila, je to tá s tým ohňom za sebou. Tá uchylka. Ona má peta. Vážne?
Teda však ty. Píp. Zbierame. Ináč mám novú zbraň, aby ste videli. Super. Ja nemám žiadnu. Plup. Plup, plup. Hráme Murder Mystery. A, videla som ho, kam nechoď, Martin. OK. Prečo? Že tam je ten... Mňa to kýklo. Banán, Mňa to kýklo. banánik. Aha. Tak Miška to kýchlo, nejak mu nefunguje internet! Kto sa posral? Mňa mýklo. Akože ja som tu, ale kýklo ma to, čiže... Mňa to mýklo, je. Som... Banán. Pozeraj, chat. What are you doing? What are you doing? I am very pretty. Go. I will eat you. No a chudák Miško, no nefunguje mu internet momentálne. Ale nechaj tak. Však ja sa aspoň pozerám. Moje hlieny, bohužiaľ, akože viem, že toto je viem, že je toto docela cringe, ale prosím. Dobre, ideme. Nela vôbec není, tá mistrej jahôdka, vôbec není murder. Nej som vážne. Není. Ale ne, ja myslím Martina. Ale ja som jahôdka. Tam bol murder. Tam bol murder. Meno Martin. Ne. Okay. Si mŕtvý, kámo. Si mŕtvý. To není on. Banána. Oh shit! Ona ho chce zabiť. Ona ho zabila. Dobrá, sme späť, nebudeme sa niečo dohľadať a ja sa bojím, keď otvorí ten vagón. Prečo máš to zbraň tak? To sa zastrelí! Kámo. Neboj sa. Tak reálne vyzerá akože. Aj to tak... Ale pozri, dám tú farebnú zbraň. Kámo, reálne to tak... To čo je za blbosť? Že to je taká... No choď. Ja tu zostanem, čo si myslíš? Ale však murder. Zaku, dojde čas. To nie je čas. Aha, to nie je čas. Tak nič. Kámo, ty čo? Ja som nezabil si ho! Yes! Chat. Pozri. Čo je? Pozri sa na chat. Chat, hore. Wow. Aha. To bol nejaký iný hráč, akože chápeš. Nie, to na server sa volá, že Martin. No aha, to je Mária. On sa pomýlili. Prepáčte ľudia, reálne moje meno není Martin, ale je to proste úplne iné meno. No chápete. Hej, on sa nevolá Martin. Moja sa volá... No, nebudeme to hovoriť. Nebudeme. Keď bude 100 000 odberateľov, keď budeme mať prvý YouTube button, tak vás poviem vám moje meno a ešte sa odhalím. Máš 21% na to, aby si, aby si bol murder. Čiže máš to dobré. Ale som murder. Ja viem, že nesom murder, ale... Munder! Uši. Ale máš 21%, chápeš? Jej. Čiže sadni si. Prečo sa mi dá s ohňom? Mňa mýchlo. Nela, to si videla? Ona ešte Bole, kámo, ona ti nenechá, vieš, ona ťa evidentne pozná.
Môžeme poznať ako youtubera. Poznám. Ešte tá šťastná hudba. Kde má telo? Ja netuším, ale... Je ho rozprávať. Kamo, tá Nela si úplne sadaná. Chill. Dáme ešte dve To kola. čo bol za šerif? Dáme posledné dve kola a koniec videa. Hej. Lebo chceme natočiť ďalšie. Daj, stoj. Je to tu. Mr. Banana. No. No ale dneska vám poviem, vyjde ochutnávka tady drinku, potom vyjde ďalšie nejaké 3 videá. Ty vole, dneska asi vítame asi nejak 10 videí. Takže určite máte čo pozerať. Dajte odber. Môžem ti zrátať koľko? Nemusí. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. No. Videí. Nemôžem? Sme späť, furt nám nejak vypadáva ten internet, chápete? No, takže ľudia, sa vraciam a idem do role. No má 2 účty, chápete to? Hej. Zabudol len heslo, on proste... Hej, a vyzerám oveľa lepšie. Oveľa lepšie, fakt. Stále hráme s tými istými. A chodím... Ako ninja. Hej. Ako ninja. A máš rád Baldiho, ako pozerám? Díky. Banana. What are you? Ja si sedím na židli. Na stoličke. Tak ja si sadím. Nego. Ja sa robím, že som... Niga, ja som skapal. Som zomrel. Kapať. Ja som zomrel. Ja sa bojím. Ja som s vami hral. Sice ste asi, určite ste to nevedeli, lebo ja som ninja, ale... Ja som v tajnej miestnosti. Ja som dead. Aká tajná miestnosť? Aká tajná miestnosť? Aká tajná miestnosť? A chod za tú telku. Chod za telku. Nejaký Pepino sa na mňa prepil. Pepino. Nás to už nebaví. Nás taky. Matýsek se posral. Matýsek se posral, ja som teraz posral som výstrelu. Iba. Dobre, sme tu späť, furt nám niečo vypadáva, chápete to? Dobre. What are you? To Dobre. je vlastne to posledné kolo. Sme tu späť a asi viete, som šerif. Aspoň, ja som šťastný, že som šerif. Ja som nič. Ja som nicota. Ja som nicota. Som úplná nicota. Ja sa bojím. Banánik. Ja sa bojím. Ja som zomrel. Banán, máš komenty? Také. Nie. Oh. Ja som zomrel, ja som zomrel. Ja som zomrel. Tam, kde ľudia môžu písať, nemáš? Ja som zomrel, určite som zomrel, nikto ma tu nevidí. Poď. Pomoc, pomoc, pomoc. Pomoc. Príďte za mnou v kuse. Pomoc. Prečo mi nikto nepomáha? Kto je to? Banán to je. Není. To je vaše banán! Rotom! Kámo, ja som si vaše myslel, že šerif. Nie. Oh shit! No má zbrej!
napísať. Ježiš, kto to je, ty kakos? A ten Martin proste s tým nožom, keď sa pozrie na neho. Ja som stále utekal, čiže ja som si ho No nešiel. banán to je. A ty si tiež mŕtva? Áno. Hej, chudia. Prečo nehovoríš s prezývkami? Ježi Marian, na čo? Iba Martin. Iba tomu druhému Martinovi, vieš. Ja si myslíte, že... Ja som s ním na chvíľu volal, lebo to je môj kamarát, ale ja som s ním na chvíľu volal. Hej, ale ja som akože tvoj najlepší kamarát. Hej. Ty si môj najlepší a on je môj druhý vlastne a vlastne ja s ním tiež hrám, ale akože on tu je stále, ale ja už som s ním prestal volať, lebo som volal s vami, čiže ja už som jeho to kýklo, vieš. Ja neviem, čo to je za server, ale kýklo ho to. Ja tu robím parkour, lebo nemám čo robiť. Ježišimaria. Tu je parkour? No, akože nejaký taký, taký nejaký. Taký. Ja sa snažím. Mám šerifa. Ja som ninja. Chuja. Okay. Ha. You're weird. Vidíš ma? Možno prehrám akože. Však dúfam. Nazar? Prehraj. Prehral som aj. To bolo pre toto video všetko. Nezabudnite dať like, odber a zvoneček a my sa s vami učíme. Áno, čaute. Čus!